I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ty co, Kim? No čau, co, Kim? Hello, Kim. Počúvaj. Máš nejakú vianočnú výzdobu na sebe? No, to som kúpila, vieš? Lebo chcem byť strašne cool na tieto Vianoce. To sa teraz tak nosí. Ja si myslím, lebo ja mám tieto okuliare úplne zaprašené. To nevadí, lebo však na Vianoce neupratujeme. 365 dní. Neupratuješ 365 dní a potom nič nevidíš, ako to sa nehodí. U mňa to nie je 365 dní. U mňa je to dvakrát toľko, lebo už 2 roky som neupratovala. No, tak to už moje ako vidno, hej. Ale to sme sa tu dneska nebavíme. Ako ja si myslím, že na nový rok by si každý mal dať predstavte. Ja si dávam predstavte, umeť si tato okuliare. Áno, ja to chápem, lebo ja mám tiež strašne špinavé a oni boli tak strašne drahé, že... Ako boli drahé? Ako cuky? Ako ty čo ma urážeš? Čo som ti dala do toho drinku, neviem? Ako koľko stále, keď už sa možno... No ako to sa, cena sa nikdy nehovorí. Ide o to, že boli brutálne drahé, vieš? Však vidno to na nich, pozri, taký mají rám, to není plast. To není plast, no. Čo to je ako? No to je jedno, čo to je. Proste není to plast, som povedala. No. Ako ja, pozrite sa, hej, ma ozdobujeme sa vianočný stromček. Máme stromček. A predávali takto, že za euro. Tak je to na uši, ne? Však aj ty to máš. Ja? Nemám. Ty to máš tu, ne? Však pozri, však ty máš také, jak ja. Počkaj, toto zavacia. Pozri, však aj ty to máš. Ja som kúpila 2 kusy, bol to v akcii. Ako ja nekúpujem v akcii, lebo ja mám peniaze, ne, keď to není v akcii. Ale musela som, to bolo brutálne. Brutálna akcia. A vy čo idete robiť na nový rok? A vy čo? Čo? My ideme piť a piť. Ne. Ja... Idem si kupovať nový mixer. Počuť, Cuky! A ty čo v ňom budeš mixovať? Ako tvojho frajera, alebo čo? No, toho by sa mala pomixovať, ale... Lebo viete, on je taký nezmixovaný, jemu by sa to ešte zišlo troška, no. Aha, on je trošku taký. Viete, lebo... Druhého frajera... On je taký celý pomiešaný a keď on tak zmixuje, tak by úplne bombový. Ja si myslím... No bože, ako... Daj si do toho, kudaj, však oni nám nevedia. No, oni ne... Ale ja tu mám ešte jednu, vieš? Lebo ja to tam tak. To je jedna kolekcia. Ja si myslím... Kde máme tu jarnú kolekciu? Jarná kolekcia? Tu je. Tu je jarná kolekcia. To je bombom gula, vieš? A to bombom gula znamená, že to je jar, leto, jesen, zima je rúžová farba. Ja mám okuliare, to boha. Medovaj si okuliare, potom ti nevidne, čo sa nevidne. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas.